Tak sa na to dnes pozrime bližšie na tú reč tela. Je to téma, ktorá mnohých fascinuje, ale je okolo nej aj veľa mýtov, často aj vďaka seriálom a filmom však. Presne. A ten text, čo máme k dispozícii, sa snaží práve toto oddeliť fakty od, povedzme, populárnych omylov. Cieľom je teda zistiť, čo nám tá neverbálna komunikácia naozaj vie prezradiť, aspoň podľa tohto zdroja, a hlavne, ako sa vyhnúť tým chybám pri interpretácii. Ako na to? No, hneď na úvod ten zdroj pripomína, aký veľký vplyv tie neverbálne signály majú. Vraj až, koľko to bolo? 60-70% pri interpretácii emócií. To je dosť. Je to veľa, ale, a to je dôležité, hneď aj varuje pred zjednodušovaním, že to nie je ako čítať nejaký tajný kód. Dobre, tak poďme na to, čo sa dá reálne odpozorovať. Materiál spomína nejaké signály, ktoré môžu niečo naznačovať, napríklad nervozitu. Áno, napríklad nervozita sa často spája s takým tým podvedomým hraním sa s rukami, vieš, alebo dotýkaním tváre, zovretými pesťami. To poznáme asi viacerí. Určite. Alebo naopak, keď má niekto záujem, môže sa nakloniť k tomu druhému, mať taký otvorenejší postoj. A ten úsmev? Tam spomínali nejaký špeciálny? Áno, ten Duchenov úsmev, to je ten úprimný, kedy sa smejú aj oči, zapoja sa aj tie svaly okolo očí. Čo ukazuje, že aj pri takom zdanlivo jasnom signále, ako je úsmev, treba vnímať, detaily. Jasné. A práve tu sa asi dostávame k tým mýtom však, kedy tie detaily ignorujeme alebo si ich zle vysvetlíme. Zdroj dosť veľa priestoru venuje práve vyvracaniu týchto populárnych presvedčení. Presne. Lebo jednotlivé signály, ak ich vytrhneme z kontextu, sú naozaj zavádzajúce. Ako napríklad ten asi najznámejší mýtus, že keď sa niekto pozrie doľava hore, tak klame. Áno, toto zdroj označuje za čistú pseudovedu. Fakt, to nemá žiadny reálny základ. A čo založené ruky? To je taká klasika. Vždy sa hovorí, že je to obrana. No jasné, obrana, uzavretosť, koľkokrát to počujeme. Pritom, ako ten text správne píše, človeku môže byť proste zima. Alebo je to len... Pohodlná poloha. Presne, pohodlná poloha. Ten kontext je absolútne kľúčový. Bez neho sme stratení. Kontext a ďalší mýtus. Uhýbanie pohľadom. Že to automaticky znamená vinu, klamstvo. Áno, a pritom to môže byť len obyčajná plachosť alebo rešpekt. V niektorých kultúrach je priamy pohľad neslušný. Dokonca vraj niektorí klamári robia presný opak, ne? Udržávajú až taký neprirodzene intenzívny očný kontakt. Presne tak, to sedí. A podobne je to s ďalšími signálmi, ktoré sa často vyťahujú. Napríklad škrabanie sa, potenie. To sa hneď povie klame. No práve. A pritom to môže byť len stres, nervozita z tej situácie samotnej, nie nevyhnutne z klamstva. Alebo prekrížené nohy, to má byť nezáujem. Často sa to tak interpretuje. A pritom je to možno len zvyk, pohodlná poloha a ani veľa gestikulácie neznamená automaticky úprimnosť, veď to sa dá naučiť zahrať. A čo tie rozdiely medzi mužmi a ženami? Aj o tom sa veľa hovorí. Ten text to skôr spochybňuje ako nejaké pevné pravidlo. Zdôrazňuje viac individuálne a kultúrne vplyvy, než nejaké striktné mužské a ženské signály. Takže, ak to zhrniem, jednotlivé gestá sú ako slová bez vety. Sami o sebe nám toho veľa nepovedia, alebo môžu znamenať rôzne veci. Ako teda na tú správnu interpretáciu? Podľa tohto materiálu. Hovorili sme kontext, čo ďalej? Druhá veľmi dôležitá vec, ktorú text dôrazňuje, je konzistencia a sledovanie toho, čo nazýva základné nastavenie, teda aké je normálne, bežné správanie toho konkrétneho človeka. Aha, čiže baseline, poznať jeho normu. Presne, a až keď poznáme tú normu, môžeme si všímať odchýlky, zmeny. Nejde ani tak o to, čo človek robí, či má prekrížené ruky, ale kedy a prečo sa jeho správanie mení oproti tomu jeho bežnému stavu. To mi pripomína tú analógiu z textu, že reč tela nie je len zbierka nôt. Áno, ale celá melódia, presne. Jedna nota môže zaznieť faločne, ale až tá celková melódia, jej plynutie a zmeny v nej nám povedia viac. Rozumiem, čiže interpretácia je možná, ale chce to pozornosť, vnímanie celku. To uvedomenie si situácie, individuality a hlavne trpezlivosť. Nie je to žiadna rýchla skratka k čítaniu myšlienok, ako si mnohí myslia. Fajn. Skúsme teda zhrnúť ten hlavný odkaz z tohto textu. Reč tela je užitočný nástroj, doplnok komunikácie. Môže nám dať cenné indície o emóciách, postojoch.
Ale nie je to neomylný detektor lži, ani tá povestná kryštálová guľa. Presne. A zdroj zdôrazňuje, že najlepšie výsledky dosiahneme, keď to pozorovanie spojíme s čím? S počúvaním, s vnímaním toho, čo človek hovorí, s otvorenou komunikáciou. Áno. A možno ešte jedna myšlienka na záver, ktorá vychádza práve z toho sledovania zmien oproti tomu základnému nastaveniu. Ten text nás vlastne vedie k takému dynamickému pohľadu. Že možno to najcennejšie nie je len vedieť, že založené ruky môžu znamenať obranu, ale skôr si všimnúť, kedy presne ten človek tie ruky založil. V reakcii na čo? Prečo sa jeho melódia v tej chvíli zmenila? Aha, čiže nie je statický signál, ale ten posun, tá zmena v kontexte tej interakcie. Presne tak. Čo nám práve tieto zmeny, tie posuny v správania počas rozhovoru môžu odhaliť o tom, ako človek tú situáciu naozaj prežíva. To je možno otázka na zamyslenie.